Tak a máme to tu. Vláda Slovenskej republiky schválila mimoriadny daňový bonus, ktorý sa má týkať všetkých hypoték, pri ktorých došlo k zvýšeniu zaplatenej splátky v roku 2023 oproti roku 2022. Výška bonusu má byť 75% rozdielu medzi splátkami, najviac však v sume 1800 eur ročne. Takže ak si mal hypotéku, kde si splácal 300 eur mesačne pri úroku 1% a v roku 2023 ti skončila fixácia úrokovej sadzby a úrok máš 4% a platíš 500 eur, tak s navýšenou splátkou o 200 eur ti pomôže štát. A to tak, že 75% z navýšenej splátky, čiže 150 eur za každý mesiac splácania v roku 2023 dostane vyplatených v roku 2024 formou jednorazového daňového bonusu. Podmienkou jeho uplatnenia je výška zdaniteľného príjmu za predchádzajúce zdaňovacie obdobie a tá nesmie presiahnuť 2086 eur v hrubom. Ak je pri hypotéke aj spoludlžník, príjem sa spriemeruje. Treba spomenúť aj to, že daňovník nesmie nehnuteľnosť prenajímať. Veríme, že vás toto video obohatilo a budeme radi za váš like, sledovanie alebo odber. A nezabúdajte, peniaze sú čas.